ostrý je jak nič. Čo ešte mávam, nepoviem, že má... Už 10. ročník podbanského prdkáča, čiže súťaže vo varení fazuľovice, sa uskutočnil 13. júna 2015 na Podbanskom, miestnej časti Pribiliny. Za krásneho počasia sa do varenia fazuľovice pustilo 18 tímov zo Slovenska, Čiech a Nemecka. Veď nemá cvenk, beng, beng, perly hádzať svini. 10. ročníku fazuľovice zdar! Týmto považujeme 10. ročník za zahájený. Áno, môže sa variť. On stretá v parku, puty párku, vrhá po ňom zrak. Však darmo sa tak obzerá, keď u neho mešká vlak. Aj klady má, aj mladý má, a má aj peknú tvár. Však čo mi na nej prekáža, je manžel puty pár. A zavše si dá holbu piva, či snáď aspoň nájsť. A hneď to pivom obráti a dá si ešte raz. Hoď dobre vie, že z pivných pien máva potom hlad. Ešte si dá a z lásky rieku, čo mal rád. My varíme na úctu nášho kamaráta, ktorý nešťastne zahynul pri športe, čo mal veľmi rád. Tak máme zložený tím, cvičil tím s pôvodom z Vrepec a Podmanín. Přijelo nás asi 10, včetně malých dětí. Budeme vařit takovou gulášovou fazulovicu. Sme z Lučívnej, kamaráti, ktorí radi varia guláš, fazulu. Pozdravujeme tuto Podbanské, krásne to máte a sme z Lučívnej. No, my sme predmerskí korenári z dediny Predmier pri Bytči. Niekedy sa nám podarí aj vzorku odovzdať. Jeden triezvy bude, ktorý ju bude strážiť, aby sme mu dali aj komisie na hodnotenie. My sme firma Milsi AS, podnik Banovce nad Bebrávou. Prezentujeme tu dneska mliečnú kocku, grillujeme ho na bylinkách, oleji. Robíme to ako vlastne ochutnávku zdarma. Mein Name ist Lutz Haferkamp, ich komme aus Berlin, bin gelernter Journalist und Hobbykoch und ich will den Slowaken zeigen, wie man eine anständige Bohnensuppe kocht. Volám sa Lutz Haferkamp, prichádzam z Berlína, som novinár a prišiel som na Slovensko ukázať, ako sa robí poriadna fazuľová polievka. My sme hasiči ako z Bratislavy, sa dobre cítime a chceme, aby sme jej trocha zabojovali. Tým číslo 13, Banská Bystrica Tajov, fazulovica na sladko, so zeleninkou, ostatné tajomstvo. Sme žilinskí bombardéri, sme zo Žiliny, ako hovorí náš názov. Sme zoskupenie kamarátov a priateľov srandy. Varíme fantastickú fazulu, 8 rokov ohodnocovanú na prvom mieste. Tak sme pod názvom Janči a jeho tím. V lani sme boli ako tak úspešní, tretie miesto nás veľmi potešilo, no a bojujeme ďalej. Prišli sme z Liptovskej Kokavy a dneska sme prišli, že znova vyhráme. Ale neviem, či vám recept na túto fazuľovicu dobrú poviem. Jednak Liptov, jednak Nitra, to sa kolegovia kamaráti z Nitry a chodíme tu už 5. rok. Sme Ekoservis Team, sme tu z Veľkého Slavkova, pozývame vás na svetovú premiéru fazulovice, ktorá je kombinovaná s vývarom z červenej repy. My sme tým Crazy Rabbits, šialené zajačiky. My sme relatívne domáci z Podbanského, bývali aj terajší zamestnanci hotela Permon. Nejdeme vyhrať, ideme sa zabaviť, takže prajeme všetkým príjemnú zábavu. Takže pochádzame od Považskej Bystrice, z dediny Brvnište. Recept srdce do toho treba dať. To je to hlavné. Ono sa to potom už varí samo. Kamera, no tak to je jasné, pane starosto, teď ne, až za chvíľku. Na zdravie. Zúčastnili sme sa už 7-krát, dúfame, že vyhráme, chodíme sem rádi. Keď ešte Kyrkoslava fungovala. Máme tam, hejto sa bude variť.
se domů snad mám. Rakita vzdůj dětský klín, vzpomínat prej se smí. Chci zpět do Rakita, Rakita v Tennessee, Rakita v Tennessee. Malo by to stvoriť a malo by to byť. A grillovaná cvikla, to je ako pikantná, nech sa páči. Dobrú chuť prajeme. Hej, toto ešte ideme, túto dajte najprv. To nemá viac názor. Chutí nám, Mirko. Super. Das ist super. Ich habe Tränen in den Augen und ich komme nächstes Jahr wieder für diesen Event. Podbanské je to najkrajšie mestečko na celom Slovensku, už som tu tretíkrát a prídem zase a teším sa na vás a ste úžasné publikum. V polhodinovém rozhodovaní nakoniec sa rozhodla, že a ideme na medaily, sú tu z okolia, a je to obec Pribilina. Výborné, bolo to... Dobre si ich pripravil, pán starosta. Bolo to ísť aj na prvé, bolo to na stejnakej úrovni. Druhé miesto. Ideme len kúsok ďalej a je to Liptovská kokava. Ja to vidíte, že oni tu fazulu, tu pestujú v tých Tatrách, vytrvalí. My chodíme preto, aby ste ochutnali našu kokavskú fazulu. Nikto to nečakal, ale stalo sa to, asi to musí tak byť. V živote nikdy sa mu to nepodarilo. A teraz, keď je hore tam na samom vrchu, tak fakt suverénne vyhral a sú to kamaráti prepača. Chalani, zaslúžite si to. Čo si povie?